akej fáze je podľa vás konflikt na Ukrajine? Ak to máte aj z hľadiska vojenského, aj z hľadiska politického nejakým spôsobom analyzovať? Na analýzu nemáme tu nám, pán redaktor, čas, ale poviem niektoré svoje krátka názory, analýza, ktoré budú komu si pripadať ako tvrde, nie nepodložené. Dobre, môžeme polemizovať niekde mimo a inak, ale podľa môjho názoru to predstavenstvo, ktoré tam dneska v Kyjeve vládne alebo sa usiluje plniť funkcie štátu vo vzťahu k iným častiam území, myslím si, že sú nekompetentní. A dokonca si myslím, že sú neoprávnení. Získať moc nátlakom na poslancov pod rozbou samopalu, to až tak veľká demokracia nie je. Teroristické akcie už sme tu naznačovali, na Majdane bolo čo? To boli tiež formy teroristických postupov. Vláda, ktorá tam dneska existuje, no možná, že budem dosť radikálny, možná, že budem netaktný alebo nediplomatický. Je to môj názor súkromnej osoby dneska. Nech sa páči, môžete mimo, prezentovať ale na to. Ja im dávam ešte relácia čas tak do konca tohto roka. Podľa môjho názoru ten tlak, ktorý ide z Donbaskej Luganskej republiky, bude tak veľký, že oni to neustoja. A už sú teraz príznaky, ktoré ukazujú na slabosť skutočnej moci Porošenka. Akú má moc? Kde má armádu? Veď on už nemá armádu. Prapory, ktoré tam existujú, to sú bojové skupiny oligarchov, ktorí si ich platia. To sú žoldnieri. Dokedy to ide? O čo teda išlo Washingtonu ako hlavnému najsilnejšiemu členovi NATO, Spojeným štátom, v prípade akcie Ukrajina? Priblížiť sa k tomu Rusku čo najbližšie, zväčšiť svoj vplyv? Existoval taký podplukovník námornej pechoty Spojených štátov a on sa volal Hoffman, Frank Hoffman. A on napísal v 2007 roku knihu The Rise of Hybrid War. Náraz hybridnej vojny. A hybridná vojna, to sú aktivity, ktoré za starého Alexandra Makedonského, alebo jeho tatka, alebo za starého Sunceho, alebo potom všeobecne dneska v Európe známe meno Klauzevič. Áno. Teoretici vojny, tak týmto naznačovali alebo označovali postupy nie armádnych skupín, ale iných ucelených prvkov pôsobiacich pod jednotným cieľom, a tým cieľom malo byť pripraviť prostredie predpokladanej vojny na vlastné víťazstvo, na uľahčenie činnosti. Poborovalo sa obyvateľstvo, znevažovala sa autorita štátnej správy, likvidovala teda sa štátnosť, proste prípravné tlaky. A teraz si zoberte, v podstate medzi Európou a Spojenými štátmi tu nám existuje niečo, čo by sa dalo nazvať ako obchodná vojna. Naznačujete teda tým, že Spojené štáty vedú hybridnú vojnu? Rozhodne, je to prvok, prípravná fáza hybridnej vojny, ktorá má uľahčiť ovládnutie Ruska. Ja som Alebo potom aj ovládnutie Európy, alebo minimálne jej zoslabenie, ak myslíme Európsku úniu a západnú časť Európy, starého kontinentu. Európu stačí trošku rozhádať, maličko oslabiť, dať tam priestor určitým chtivcom a ten vzniknutý chaos umožní nastoliť k moci prvky, ktoré toto všetko dirigujú zo zákulisia. Už sme hovorili o tom, ako je Rusko obklúčené. Rusko má obrovské zásoby zatiaľ nedotknutých súrovín. Bola vydrancovaná Ázia. Zoberte si britské spoločenstvo národa, zoberte si samotnú Veľkú Britániu. Aké úžasné
zásoby bohatstva kultúrnych pamiatok sú v britskom múzeu. Čiže a nehovorím o bankách. Po vojenskom predpolí príde tá ekonomická snaha ovládnuť takéto... Ale veď vojna a vojenské prostriedky sú cieľom. Lepšie povedané nástrojom ekonomických cieľov. Vyhrotí sa podľa vás ešte situácia na Ukrajine? Môj odhad je taký, že vnútorný tlak obyvateľstva, ktoré konečne začína veľmi ostro a razantne chápať, prečo sa Donbas a Lugansk postavili proti kievskej vláde, toto sa vystupňuje, oni ich zmetú, vlastní si ich dajú bokom.